Čaute bikery, zdravím z nového dielu Bike Mission. Dneska by som vám okrem nového videa rád predstavil aj celú novú tému videí, ktorú sme sa rozhodli s Morkom uskutočniť a v podstate sme to plánovali už od začiatku, ako vznikal Bike Mission, že bolo by super cestovať a zdokumentovať všetky miesta, kde jazdíme, všetky bikeparky, traily a tak ďalej. A tak bude vyzerať celá séria týchto videí. Začneme pekne u nás doma na Slovensku, keďže cestovanie je stále trošku zložité. Napriek tomu niektoré bikeparky už sa otvárajú a myslím si, že by bolo super povedať si o nich viac. A v dnešnom dieli si ukážeme moju srdcovku, bikepark Kalnicu, kde chodím veľmi rád. A povieme si o bikeparku všetko, čo potrebujete vedieť. Začíname. Kalnica má super polohu, je to hneď kúsok od diaľnice. Vlastne stačí ísť na Nové Mesto, pokiaľ idete od Žiliny, alebo na Beckov, pokiaľ idete so smerom z Bratislavy. Je to naozaj kúsok aj z jedného, aj z druhého smeru. Samozrejme, keď niekto býva na východe, je to horšie, ale inak perfektné miesto hneď po dojazde na parkovisko, ktoré je zadarmo. Máte bikepark priamo pred sebou, takže parkovisko je rovné, môžete aj kempovať, spať v aute, čokoľvek, čo je mega výhoda. Stačí vyťahnuť veci a ide sa bajkovať. Bikepark má všetko, čo k jazdeniu potrebujete, či už sú to základné veci ako vecka, je tu bufet, takže sa môžete najesť, dať si nejakú vodu, pivko. Môžete jazdiť na pump trackoch, môžete jazdiť samotné traily. Pump tracky sú tu dva asfaltové, dajú sa tu umývať bicykle, môžete si požičať bicykel, ak nemáte a máte záujem jazdiť, stačí si ho objednať na stránke. Cesta nahor trvá asi 4 minútky, je to naozaj rýchlovka, takže za ten deň, keď majú otváracie hodiny od 10. do 6. do večera, dáte milión jazd, môžete točiť stále dookola, naozaj toho stihnete veľa. Čo sa týka vleku, je to kotva, takže musíte sa to najskôr naučiť, ale nemusíte sa toho vôbec báť. Jazdia tu aj malé deti, tým, ktorým to nejde, dokonca vlekári pomáhajú si bicykel zahaknúť za sedlo, takže to je bezproblémové. Pokiaľ bývate niekde ďalej, samozrejme je možnosť sa ubytovať aj niekde po okolí a dokonca ponúkajú aj možnosť rezervovať si bikepark na individuálne tréningy. Stačí si pozrieť stránku bikeparkkalnica.sk a tam sa dozviete všetko potrebné. Cena celodenného lístka je 17 eur, alebo si môžete zaplatiť 7 eur, pokiaľ chcete iba na asfaltové pump tracky, ktoré sú tu. To už je na vás, čo preferujete, ale myslím, že super cena za to, čo tu človek dostane. Čo sa týka otvárania bikeparku, najčastejšie klasika víkendy, sobota, nedeľa. Pribúda k ním často aj piatok, pokiaľ je počasie dobré. A dokonca niektoré týždne v lete, keď sú prázdniny, tak je bikepark otvorený aj celý týždeň. Takže treba to kontrolovať, pozerať buď Facebook alebo stránku. Dokonca veľa z vás asi vie udalosť roka Bikefest, ktorý tu býva v Kalnici. Býva vždy na konci mája, teraz kvôli korone je zatiaľ presunutý, ale obrovská udalosť, vždy super jazdenie, super zábava. Verím, že tento rok bude a že sa tu všetci uvidíme. Môžete vidieť, že dneska som tu na zjazdiaku, keďže sem chodím na ňom najčastejšie, ale čo sa týka celkovo trati, je ich tu naozaj veľa, od klasických ľahkých modrých, cez červené až po ťažké čierne, dokonca dvojité čierne, kde sa prekážky už nedajú obísť a ozaj sú to väčšinou veľké dropy alebo veľké double. Čo je na bikeparku super, je fakt, že chalani si tu na tom dávajú ozaj záležať a všetky trate na jar šejpujú, dorábajú hrany, robia dopady, všetko, aby bolo na 100% hotové. Čo je vážne super, že nejazdíte zdemolované trate a všetko je pekne nachystané, má pekný flow, takže sa človek aj lepšie cíti, aj sa to lepšie jazdí a niektoré bikeparky to postrádajú, takže to si tu veľmi cením. Plánujeme s Marekom ukázať vám aj každú jednu trať osobitne na GoPro, ale keďže by to video bolo asi riadne dlhé, tak to pripravíme zvlášť. Určite vám všetky natočím, aby ste si ich mohli pozrieť. Dneska si ukážeme tie najlepšie a také, ktoré jazdím najradšej. Napriek tomu, že som tu na zjazdiaku, nezabúdajte hlavne vy začiatočníci, nemusíte chodiť do Kalnice na zjazdiaku, kľudne môžete ísť na endure, veľmi veľa ľudí tu jazdí na endure, dokonca niekedy aj ja. A takisto veľa chlapcov tu jazdí na hardtailoch, iba s odpružením vpredu. Stačí, aby ste mali dobré brzdy, kľudne môžete prísť, určite sa povozíte, nájdete si tuto svoje a budete sa dobre baviť.
Myslím, že veľa z vás Kalnicu pozná, je to asi najznámejší bikepark na Slovensku, veľa z vás sem už chodí, ale pre tých, čo tu nikdy neboli a chceli by vyskúšať a vedieť, ako to tu vyzerá, tak verím, že ste sa dozvedeli, čo ste potrebovali vedieť. Ako som povedal, je to prvé video, ale určite nie posledné. Chceme vám s Marekom ukázať tých bikeparkov čo najviac, najskôr na Slovensku a potom rôzne iné. Tak nás sledujte ďalej a verím, že sa videá budú páčiť. Vidíme sa na budúce. Nazdar!